Čaute všetci! Pretože chceme pomôcť úplne všetkým a veríme v silu nášho novodobého podnikateľského modelu, tak sme pripravili baby model pre všetkých, ktorí váhate nad zaplatením registrácie do nášho systému 35 eur. Za baby model vám stačí na spoluprácu s nami zainvestovať iba 12 eur jednorázovo, aby ste sa mohli zaregistrovať do nášho systému a využívať tak naplno vaše provízie a používať váš vlastný back office Health and Prosperity. Máte možnosť prestúpiť na vyšší level a to už len doplatením rozdielnej sumy za registráciu. S baby modelom vám nebudeme môcť vyplácať samozrejme 5 eur za systémového partnera, lebo to by sme si nemohli plniť svoje povinnosti pri vyplácaní provízií. Health and Prosperity je spoločnosť, ktorá chce ľuďom ukázať, že aj poctivým podnikaním môžete všetci uspieť a zarábať toľko peňazí, koľko potrebujete k vášmu šťastiu. Naša odmena za jedného systémového partnera je 50 centov. Vašou povinnosťou je zaregistrovať pod seba 5 systémových partnerov a ďalšiu prácu už budú robiť za vás. I keď my sa budeme snažiť vám ukázať, aby ste nelenili a nečakali na kvality vašich partnerov, ale rozširovali si sieť. Druhou úlohou pri baby modele je objednať si z nášho internetového obchodu mesačne vašu rejši kávu alebo iné výrobky v hodnote len 11 eur. A teraz si poďme ukázať výpočet z minimálneho počtu partnerov. V prvej línii ste zaregistrovali 5 systémových partnerov a za každého vám vyplatíme mesačne 50 centov a spolu je to 2,50 eur. V druhej línii vám z vašich 5 partnerov zaregistruje každý ďalší 5 partnerov a spolu máte 30 partnerov a my vám vyplatíme mesačne 15 eur. Tým pádom je pre vás príjem vyšší než váš výdaj a tak sa už nemusíte obávať, že v našej spoločnosti prídete čo je len o 1 euro zbytočne. A to vôbec nehovoríme o tom, že pravidelným užívaním našich výrobkov a hlavne našej evolučnej káve bude váš život zdravší. V tretej línii máte 125 partnerov a spolu vám vyplatíme 77 eur a 50 centov mesačne. Splnenie štvrtej línie už máte 625 partnerov a to vám spolu činí 390 eur mesačne. Keď sa dostanete do 5. línie, váš počet partnerov narastie na 3125 a tým pádom vaša odmena je neuveriteľných 1952 eur a 50 centov mesačne. Ale my už z našej skúsenosti vieme, že vaše príjmy budú omnoho vyššie, lebo už pri druhej línii budete sami chcieť prejsť do vyšších modelov a tým pádom vaše odmeny budú omnoho vyššie. My sme tu práve preto, lebo vieme, že sieťový marketing je najlepší model podnikania úplne pre všetkých. Bohužiaľ doteraz vám veľké zahraničné spoločnosti ponúkali svoje predražené modely, ktoré boli nastavené pre krajiny s vyššou životnou úrovňou. Napríklad nemenované spoločnosti vám ponúkali služby alebo nejaké produkty a tiež svoj odmenovací systém za podmienok mesačného pravidelného odberu približne 200 až 1000 eur. Ľudia v nádeji často tieto sumy zaplatili, lebo systém odmeny sa im javí ako celkom dobrý, ale nakoniec sa im nedarí zháňať nových partnerov, lebo produkty sú veľmi predražené. A tak sú nakoniec všetci sklamaní a samozrejme prestávajú dôverovať sieťovému marketingu ako takému. Ale sieťový marketing je považovaný za najjednoduchší spôsob podnikania 21. storočia s minimálnou investíciou. Tak preto sme dali hlavy dokopy a nastavili sme systém pre vás. Preto sme vám pripravili postupne modely, aby ste mohli začať podnikať v sieťovom marketingu čo s najmenším rizikom a s najväčšou pravdepodobnosťou, že pri oslovení nových partnerov budete mať úspech. Takže šírte toto posolstvo a nechajte si za to vyplácať odmeny. Naše motto: prosperuj v zdraví. Created using Powtoon.